S pravdou von budem vám hrať, už iba chvíľa stačí mi a budem dobre sa mať. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie, poviem si nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predsa našiel. Je rozdiel, či robíš čašničku, alebo sa kúriš. Vieš, koľko žien sa živí takýmto spôsobom? A sú to inteligentné baby, ktoré študujú vysoké školy, tak ja... Ako ťa tu takto mohla nechať? Musím ťa požiadať o voľno. Na neurčito. Veď si mal opatrovateľku. Bolo to fiasko. Najviac pre svoju rodinu teraz urobím, keď ukončím tie trápne ťahanice po súdoch. Takže to mám chápať teraz tak, že so mnou končíte? Pošlite mi faktúru do firmy. Keď sa ocko vráti z nemocnice, tak bude potrebovať dobrú opatieru. Takže by sme sa o ňa mohli chvíľku starať. Ale ja by som s ním chcel bývať už stále, mami. Dominika! Dominika, čo ti je? Nič, len sa mi zatočila hlava. Kedy si naposledy jedla? Včera. To je pekné, že sa o nich staráte. Ale tu zostať nemôžu. Môžeme im nájsť nejaký útulok. Nie. Už ste mi zobrali všetko. Mačičky si už nedám. Mám ísť za ňou? Ona sa vráti, veď nemá kam ísť. Aj mama klame o ockovi. A v čo? V tom, že mi robil niečo zlé. Ahoj, Rebeka. Môžem sa s vami hrať? No jasné, poď. Môžeš ju postrážiť? Musím niečo rýchlo vybaviť. Jasné. Deje sa niečo? Potom ti poviem. Dávaj na ňu pozor. Rebeka sa mi priznala. Potvrdila moje podozrenie, že Karin si všetko vymyslela. Čože? Karin malú zastrašila a zmanipulovala a nás všetkých oblbla. Počkaj, Bea. Ako si môžeš byť istá, že teraz hovorí Rebeka pravdu? Videla, ako si mama sama spôsobila to zranenie. A bála sa povedať pravdu. Ja som tušila, že malú niečo ťaží. Preto som s ňou potrebovala byť chvíľku sama. Ty mi chceš povedať, že celé to násilie a zneužívanie si Karin vymyslela? Áno. Ale môžeme to napraviť. Karin má do večera inventúru v lekárni. Máme pár hodín na to, aby malú znova vypočula polícia. Nemôžeme ju dať vypočuť bez prítomnosti matky. Ja viem. Ale nemáme inú možnosť. Urobme to. Zavolaj im, prosím ťa. Dobre, zavolám políciu. Ale či ju vypočujú bez Karin, nechám na nich. Volaj. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj, Rebeka. Dobrý deň. Ahoj. Rozprávame sa spolu? Môže ísť aj teta Beata. Môžem? Je mi ľúto, ale vypočujem ju iba v prítomnosti detskej psychologičky. Ale ja ťa tu počkám. Poď. Volala som pani Janákovej. Tá vrieskala na mňa ako nepríčetná. Ak by sa tu objavila, tak ju nevpúšťajte dnu. Výsluch tento raz prebehne bez matky.
Sebi? Sebastiánko? Mami! Ahoj, Zlatko. Ahoj. Čo tu robíš? Zober Elišku, pôjdete so mnou. Ideme domov za Henkom. Nájdeme ho a zase budeme spolu rodinu. Len rýchlo zober Elišku, kým sa teta vychovávateľka nepozerá. A šup. Ale nám je tu dobré. Dávajú nám aj jesť. Sebastián. Sebastián, s kým sa to tam rozprávaš? Kde je moja dcera? Vaša dcera je na výsluchu, nemôžete k nej. Okamžite ma pustite. Mám svoje príkazy, upokojte sa. Nemôžete bez matkinej prítomnosti vypočúvať maloletú, počujete ma? Karin, upokoj sa. Konajú v rámci zákona. Ty moč, ty! Je to nelegálne! Otvorte tie dvere! Povláči vás všetkých po súdoch. Dám vás všetkých na súd. Moja dcera nepovie nič bez mojej prítomnosti. Vaša dcera práve vypovedala, ako ste ju manipulovali a zastrašovali. Takže pred súdom sa najskôr ocitnete vy. Za krivé obvinenie vášho manžela a za psychické týranie zverenej osoby. Ak by vás zaujímalo, koľko to bude, tak to môže byť až 8 rokov nepodmienečne. Môj manžel uniesol našu dceru. Riešte jeho a nie mňa. Za daných okolností bude váš manžel prepustený z väzby. Toto je absurdné, toto. Ja som ti verila. A ty hnusne si ma podrazila, ty mrcha. Karin, uvedom si, že si mohla zničiť život svojmu mužovi aj svojej dcére. Uvedom si Ja to. som ti verila. A ty si ma oklamala. To ty si nás Ty si oklamala. mňa oklamala. Buďte ticho, Karin. To je nehorázne, ako sa chováte. Jasné. Spojili ste sa proti mne. On si to zaslúžil. Zaslúžil si to, chcel ma opustiť. No, pokračujte. Sú tu svedkovia. Je mi zle. Je mi zle. Môžem vám? Prepáč, že som ťa vyťahol k nám domov, ale potrebujem mať Dominiku na očiach. A ona vie, že prídem? Nie, nevie. Dominika, poď dolu. Čo je? Chcem ťa s niekým zoznámiť. Nemám záujem. Puberťačka. Okamžite poď dolu, lebo sa naštvem. Čo chceš? Ahoj, ja som Diana, Filipová priateľka. Rada by som ťa spoznala. No, tak to je prvýkrát, čo mi chce Braček predstaviť nejakú frajerku. Vidíš, asi sme pre neho obe dôležité. Diana sa s tebou chce porozprávať o tom, čo ťa trápi. Akože ty si už celému svetu vykecal, že ja mám nejaké problémy, hej? Super. Nie, počkaj, nikomu nič nevykecal. Len je nešťastný, že ti sám nevie pomôcť. Ani rodičom som to nepovedal, keď si ma o to poprosila. Ale keď sa budeš takto ksichtiť, tak im to poviem. Pochop, že ti chcem len pomôcť. Mohli by sme sa pozhovárať niekde o samote domy? Nakoľko Rebeka nemá iných blízkych príbuzných, potrebujem vedieť, či by ste sa dokázali o ňu chvíľku v azylovom dome postarať. Za týchto okolností ju nemôžem pustiť domov s mamou, pretože by ju mohla na novo ovplyvňovať. Ide iba o krátky čas, pani Lustigová, kým prepustíme pána Janáka z väzby. Ja sa o Rebeku postaram. Áno, tak nechajte mi svoj kontakt a adresu, pani Bláhová.
Adresu už poznáte. Azylový dom, druhá šanca. Rebeka ostane v prostredí, ktoré už pozná. Aj s deťmi, ktoré pozná. Myslím, že to bude v poriadku. Ďakujem. Teraz pôjdeš s pani Beatou a budeš s ňou pár dní. Dobre? Áno? A kedy budem zase s ockom a maminkou? Čo skoro, dievčatko? Zatiaľ budeš so mnou a s deťmi. Už sa na teba tešia. Tak poď. Viem, čo sa stane, keď sa do toho zase začnú starať naši. Mama ma zavlečie k nejakým psychologom a tí mi budú nadávať, ako som sprostá a že si ničím zdravie. Ale ak si sama nevieš poradiť s tým, že grcáš, hoci nechceš a nemôžeš jesť, hoci chceš, tak asi fakt potrebuješ lekára. Nie, ja to nejako zvládnem a mame som slúbila, že už nebudem robiť problémy. Cítim sa hrozne, Diana. Mama s otcom sa o mňa boja a ja už im fakt nechcem pridávať. Poznám to. Tiež si niečo také riešila? Tak ja som síce nemala anorexiu či bulímiu, ale... Lebo ty máš postavu ako modelka. To ti fakt závidím. Nemáš čo. Ja som svojim rodičom vyrábala iné problémy. Na základke som skoro prepadla z matiky a fyziky. Čo ti budem hovoriť? Nebyť toho, že som sa dostala na šupku, tak neviem. Ale mala si talent. Ja nemám talent na nič. No rozhodne máš talent vyrábať si zbytočné stresy. A vieš prečo? Lebo sa podceňuješ. Lebo ti nejaký kreten dal kopačky a ty to berieš ako svoje zlyhanie. To, čo si teraz zažívaš, som si ja preskakala so svojou kamoškou. Skončila s váhou 40 kg aj s topánkami. V špitáli na infúzkach. Môže byť rada, že nezomrela. Počkaj, ukážem ti jej stránku. Fíha. No, neviem, či by som sa vedela takto vykecávať. Je to trapné. Nemyslím si. Možno ty to neberieš, ale iným babám to fakt pomáha zdôveriť sa niekomu. Mám sa do toho zapojiť? Ako chceš, ale môže ti to len pomôcť. No, Kamil, otvor ústa. Baba. Ale toto je praženica. Dal som tam aj cibulku, no. Kamil. Kamil, aspoň to ochutnaj, no. Počkaj. Skús aspoň ochutnať. Otvor ústa, Kamil, prosím, Kamil. Ale, no dobre, ja viem, v sanatóriu asi varili lepšie. Musíš to zatvoriť ústa, daj si do úst pekne, ochutnaj to. Kamil, preboha, prehltni to. Dobre, Kamil, dobre. Pokoj. Už nebudem, pozri sa na mňa, už nebudem kričať. Pokoj. Ahoj, Siša. To som ja, Jozef. Tak spomenul som si. Nemáš chuť na kávičku? No áno. No, u mňa doma. Dobre? No, teším sa. Dobre, čakám. Ahoj. Ahoj!
Strýčko príhoda. Jeden želiar bol veľmi chudobný a nevedel, ako by sa dostal k peniazom. I pokúšal ho čert. Šiel a ukradol na zámku pokladnicu so všetkými peniazmi. V noci si ich priniesol domov a aby sa nikto nič nedozvedel, vybral prach a podložil ich podeň. Žena sa na neho pozerala a pýtala sa, kto mu dal toľko peňazí. Ale on vedel, že má hlúpu ženu, tak jej nepovedal, že ich ukradol, ale iba, že nie sú jeho. Rebeka zaspala. Aj so Zuzkou. Chudiam ale nevie, komu má veriť. Zmýlila som sa. Je mi to ľúto. Proste som to videla inak. Všetci sme to videli inak. A ja sa ti vôbec nečudujem, že si ma brala z rezervu. Cítim sa ako idiot. Úplne som jej naletela. Nebuď na seba taká prísna. Všetci sme jej naleteli. Mňa dokonca nezištne zásobovala antidepresívami. Počkaj, Karin ti dávala nejaké tabletky? Myslela som si, že som v nej našla priateľku. A že ma jediná chápe. A ja som jej úplne naletela. Prepáč, že som pri tebe nestála. To nič. A vieš, že Karin bola slabá náhrada za tvoje priateľstvo? Nemyslím si, že je to najlepší nápad. Ešte by si mal ležať. Cítim sa fajn. A už sa mi nechce ležať a nechcem trčať ani v tejto nemocnici dlhšie, ako potrebujem. Neviem, či ťa doktor pustí na revers. Bude musieť. Na to predsa reverzie. Alex, tvoja liečba ešte neskončila. Môžu nastať komplikácie. Mal by si byť pod stálym lekárskym dohľadom. Ale ak doktorovi vysvetlím, že doma môže mať tú najlepšiu 24-hodinovú opateru jednej krásnej sestričky, tak nebude s môjim prepustením váhať. Počkaj, Alex, ja som ti povedala, že ti pomôžem, keď budeš potrebovať, ale ja mám svoje povinnosti aj v nemocnici. Rozumiem. Kristián a ja sa k tebe môžeme nasťahovať. A uvidíme, či nám to všetkým bude vyhovovať, ale starať sa výlučne o teba, to by znamenalo, že musím dať v nemocnici výpoveď. A to nechcem. Chápem. Našla si svoj život, prácu, nových priateľov. Nemôžem čakať, že by si to len tak zrazu zahodila kvôli mne. Ale ja netvrdím, že si to neviem predstaviť, len mi musíš dať čas. Linda, ja príjmem všetko, s čím budeš spokojná ty. Ak by ste boli s Kristiánom ochotní hoci len na čas sa ku mne nasťahovať, tak mi to veľmi pomôže. Stále ťa milujem. A vždy budem.
ma máš? To ti teda trvalo? Asi si ma celkom nepochopila. Ja som ťa nevolal kvôli sebe. Veď sa nehambí. Ale kvôli bratovi. Ty máš brata? Áno. Môj brat je ťažko postihnutý a chcel som ťa poprosiť, či by si ho nemohla... Nemohla. Ale ja som ťa k nemu volal ako opatrovateľku. A... Sisa, hľadám pre brata opatrovateľku. Doteraz bol v súkromnom sanatóriu. Zatvorili ho. Potrebujem ísť do práce. Prosím ťa, pomôž mi. Bež už. V kúpeľni sú plienky a v kuchyni je niečo na jedenie. Môžeš si dať aj ty. Vypadni! Ďakujem. Ahoj, ja som Sisa. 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 Linda. Chcela si so mnou hovoriť? Áno. Chcela som tebe ako prvému povedať, že zvažujem, že dám v nemocnici výpoveď. A pôjdem sa starať o Alexa domov. Počul som, že tvoj manžel žiada o revers. To je samozrejme v kompetencii môjho kolegu. Ale s tvojou výpovedou som nepočítal. Alex ma teraz potrebuje viac ako ktokoľvek iný. A pacienti? Aj tí ťa potrebujú. Táto nemocnica ťa potrebuje. Ale ja musím urobiť to, čo je najlepšie pre moju rodinu. Snažím sa ťa pochopiť. Ale myslím si, že konáš v emocionálnom skrate. Máš syna, ktorý asi stojí o to, aby ste boli zas rodina, ale prosím ťa. Neunáli sa. Ja viem, že to so mnou myslíš dobre, ale pokús sa, prosím ťa, toto moje rozhodnutie rešpektovať. A čo ti mám na to povedať? Rešpektujem ho. Podpíšeš mi uzavretie pracovného pomeru dohodou? Áno. Nebudem ti robiť problém. Nehnevaj sa na mňa. Veľa šťastia. Ahoj. Ahoj. To čo robíš? Ty sa sťahuješ? Áno. Sťahujeme sa k Alexovi. A dobre si to premyslela? Prečo sa mi to všetci snažíte vyhovoriť? Keby som si nemyslela, že je to správne rozhodnutie, tak to asi nerobím. Linda, prepáč, že ja sa ti nechcem do toho montovať, ale musíš uznať, že mám právo báť sa o teba.
Kde berieš istotu, že život s ním sa nevráti späť do starých koľají? Mami, hovorím ti, on sa zmenil. Toto bola kríza, ktorou sme museli prejsť, aby sme si obidvaja niečo uvedomili. Ja neviem, Linda, neviem, či sa môže človek tak radikálne zmeniť. Ani Martin si to nemyslí. Lenže Martinovi ide presne o to, aby som sa k Alexovi nevrátila. To je jasné, že to hovorí. Dobre, ale presťahovala som sa do Bratislavy kvôli tebe, aby som ti pomohla. Teraz čo? Mami, ale veď sa nič nezmení. Možno sa budeme vydať ešte častejšie ako doteraz, lebo nebudem musieť pracovať v jednom kole, aby som nás uživila. Ja na to proste nemám. Myslela som si, že áno, ale ja takýto život nezvládam. Takže k Alexovi sa vraciaš nie z lásky, ale preto, aby sa o teba zase postaral. Prestaň ma vypočúvať, dobre? Kamil je veľmi milý človek. Na rozdiel od teba. Takže by si bola ochotná starať sa o ňo. Samozrejme, nechcem to zadarmo. Povedz si sumu. A ty by si chcel, aby som tu bola s tebou? Kamil, čo ty na to? Už idem. Svetlanka. Všetci sme sa o vás báli. Kde ste boli? Preč? Chvála Bohu, že ste sa vrátili. Tu ste v bezpečí. Poďte, urobím vám čaj. A zohriete sa. Poďte. Môžem? Počuli ste, že sa Svetlana vrátila? Mali by sme ju nejako podporiť. Chúďa moje. Chúďa? Za všetko si môže sama. Na deti kašľala, jediné, čo ju zaujímalo, bol jej frajera, aby si užila. Videli ste ho?
Lúzer. Určite je tu nejaký feťak. Frajera chcela Svetlana preto, aby mali deti otca. Ona robila to, čo pokladala za najlepšie. Prosím ťa, Svetlana je na hlavu. Také by vôbec nemali mať deti. Ty si jej ako pomohla? Iba si nahrávala Ivete, ktorá si z nej väčšine robila srandu. Svetlana je síce jednoduchšia, ale určite vycítila, že ju odsudzujete. Tak hľadala niekoho, kto sa jej smiať nebude, hoci aj nejakého lúzra. Ja to nechápem, veď všetky sme na tom rovnako. Mali by sme sa chápať a pomáhať si. Ervin mi povedal, že ste prišli. Som rada, že ste tu. Šla som za deťmi, ale oni ma už nechcú. To určite nie je pravda. Vaše deti vás ľúbia. Nikto ma už nechce. Ženy sa mi vždy len smiali. Ja náhodou viem, že tu máte aj dobré kamarátky, ktorým na vás záleží. Nebojte sa. Choďte sa s nimi narenejkovať. Choďte. Choďte. Pán Lustig, nenahlásili ste sa mojej asistentke, takže momentálne na vás nemám čas. Pán riaditeľ, nutne sa s vami potrebujem porozprávať. Hovorím vám, že nemám čas. Je to urgentné? Je. Niektoré veci potrebujem uviesť na pravú mieru. Ak sa vám nepáči môj výkon, tak to beriem. Ale ak ma odpisujete kvôli klebetám, ktoré sa tu začali šíriť, tak to považujem za nekorektné. Pán Lustig, na toto miesto som vás zobral na výslovné odporúčanie a povedal by som na nátlak svojej personalistky Ivony Mrázovej. Zaručila sa za vaše manažerské kvality. Ale ja toho dôkaz zatiaľ nikde nevidím. Takže, ak sa váš výkon do konca skúšobnej lehoty nezlepší, tak vás budem nútený prepustiť. A teraz hovoríte o mojich manažerských schopnostiach alebo o svojej žiarlivosti? Ako prosím? To nie je žiadne tajomstvo, že vy s Ivonou tvoríte pár. A vo firme sa začali šíriť reči, že my spolu niečo máme, ale ja vás ubezpečujem, že to nie je pravda. A vy si myslíte, že som taký idiot, aby som uveril každej babskej klebete? Tu nejde o to, či teraz spolu niečo máte, alebo nie. Preklepol som si vás. A fakt, že na minulom pracovisku ste pomer mali, klebeta nie je. A je viac ako pravdepodobné, že svoj intímny vzťah obnovujete. Svedčí o tom Ivonin nátlak, aby som vás prijal, a aj to, že svoje dôverné chvíle trávite aj po skončení pracovnej doby. Ale to nie je pravda. S Ivonou riešim len personálne záležitosti celého oddelenia. Nie, že by mi na Ivone až tak veľmi záležalo. Tu ide o princíp. A ja nestrpím, aby na mojej pobočke si zo mňa robil niekto blázna. Takže musíte sa vy dvaja rozhodnúť. Jeden z vás musí odísť. A mne je jedno kto. Dohodnite sa medzi sebou.
Ste na konci 9. týždňa. Plod vyzerá v poriadku. Samozrejme, spravíme ďalšie testy, aby sme vylúčili iné problémy. Mohlo by sa narodiť zdravé? Užívanie drog počas tehotenstva nesie veľké riziká. Dieťa sa môže narodiť predčasne, mať zníženú pôrodnú hmotnosť, vývojové problémy, ale môže sa narodiť aj zdravé, ak sa k drogám už nevrátite. A zatiaľ to vyzerá, že... Zatiaľ, vzhľadom na váš stav, nevykazuje nejaké viditeľné anomálie. A koľko mám ešte času, ak by som si to chcela zobrať? No, asi tak 2 týždne podľa zákona, ale ak sa rozhodnete pre interrupciu, odporúčam vám podstúpiť ju čo najskôr. Spíšem vám správu a založím vám tehotenskú knižku. Pre istotu. Martin, chcem sa dať liečiť. Viem o jednom mieste, kde ti pomôžu. Dáša, som rada, že vás vidím. Už sa toho teda nakopilo. Pani riaditeľka, ja ešte potrebujem voľno. Kvôli tomu chlapcovi? Niečo sa skomplikovalo? No, zdravotne nie, už je celkom v poriadku, dokonca ho chcú aj prepustiť. Ale jeho matka kam si odcestovala, tak tam nemôže zostať sám. Dáša, vy mu nemôžete suplovať mamu. Ja síce chápem, že sa cítite v určitom zmysle byť za neho zodpovedná, ale už ste pre ňo hádam urobili dosť, nie? A ak s vami mám ďalej rátať, tak sa budete musieť rozhodnúť. Rozumiem. Ja uvedomujem si, koľko som vám spôsobila problémov, keď som vypadla v robote, ale Adrián je pre mňa teraz najdôležitejší a oni ho chcú vyšupnúť z nemocnice a zavolať naňho sociálku. Snažím sa presvedčiť nemocnicu, aby smelo stať u mňa, kým sa jeho matka neukáže. To sa vám sotva podarí? Skúšam ich presvedčiť. Adrián ma teraz veľmi potrebuje. Takto, Dáša, dám vám ešte týždeň voľno, ale viac nie. Potom buď nastúpite, alebo sa rozlúčime. Jasné. Ďakujem. Držte sa. Zlodej jedný. Pre seba si nahrabu a nám invalidom hodia omrvinky. Nečítaj, keď sa ti to nepáči. Nepotrebujem, aby si dostal ešte aj infarkt. Marika? Čo? Ja si nechcem aktivovať žiadny rodinný balíček. Ale dajte mi pokoj. Ak si myslíš, že sa našej úžasnej dcére uráči niekedy ti zavolať, tak sa spamätaj. Veď ona nás nenávidí, čo to nevidíš? Zbláznila si sa? A kde teraz splašíme nový mobil? Je to Magor. Zjavne si nenechal nič vysvetliť. On sa s tebou o tom ešte nerozprával? Nie, vôbec. Asi si nechcel pokaziť radovánky. Má pocit, že si z neho robíme hlupáka. Ale my sme boli tiež naivní, keď sme si mysleli, že minulosť nás nedobehne. Bola to chyba. Čo? Že sme spolu kedysi niečo mali, alebo to, že si prijal miesto v našej banke? Oboje. Nezabúdaj, že bezo mňa by si to miesto nedostal. A s tebou si ho tiež neudržím. Jeho to prejde.
Dal nám ultimátum. Jeden z nás dvoch musí z banky odísť. Máme sa dohodnúť. Akože... Počkaj, ja som tam natrvala, ty si v skúšobnej. Juraj, ja odtiaľ nemôžem odísť. To by som od teba nežiadal. Ale za týchto okolností ani ja sám by som sa tam necítil dobre, takže odídem ja bez udania dôvodu. Ty si udržíš svoje miesto a možno aj milenca. Ale dám ti jednu radu. Vykašli sa na neho. Nezaslúži si ťa. Ty máš naviac. Toto ty nerieš. A ty čo? Ako to doma vysvetlíš? Poviem pravdu. Taká som rada, že ťa pustili. Celé to bolo jedno veľké nedorozumenie. Zoberiem si zo pár vecí, byt je zatiaľ tvoj. Hľadaj kupca. Potom sa podelíme. Zlátko, mrzí ma to. Rebeka má zjavne bujnú fantáziu. Ako som mohla vedieť, že si to celé vymyslela? Prosím ťa, mlč, dobre? Ja nechápem, ako môžeš takéto hnusné svinstva hádzať na to nevinné decko. Ty si myslíš, že ti na to ešte niekto skočí? Mrzí ma to. Bola som zúfala, že ma chceš opustiť. Tak mi preplo. Ja budem potrebovať psychiatra. On ti proste vysvetlí, že ľudia v stresových situáciách konajú skratovo. Psychiatra budeš potrebovať určite. A môžeš to hodiť na povrtenie zmyslov a nepôjdeš do basiele na liečenie. A toto už nie je môj problém. A Rebeku si beriem do vlastného paťa. Nie, to nemôžeš. Rebeka ma potrebuje. Ona ma ľúbi. Ja som si tým taký istý, vieš? Ale ja ju milujem. Ja ju milujem a nechcem bez nej žiť, Miloš. Dobré. Keď ťa bude chcieť vidieť, tak ju nebudem traumatizovať. A budete sa stretávať, ale teraz si idem po ňu. Miloško, prosím ťa, Miloš. Prosím ťa. Veď ja ťa milujem. Ja by som ti vedova nikdy neobršila. Miloš. Prestaň. Nepodám na teba trestné oznámenie, ale polícia to určite urobí, rozumieš? Nie, prosím ťa, povedz im, že si mi odpustil, povedz im. A oni mi dajú pokoj, prosím ťa. Poradíš si. Vždy si mala nejaký plán, ne? Ty si skvelá manipulátorka. Konečne doma. Ďakujem. Som šťastný, že sme zasa spolu. Tak ako predtým. Chýbalo mi to tu. Vždy som tajne dúfal, že sa mi vrátite. Ale budeš ma poslúchať, jasné? Žiadna námaha a žiaden alkohol. Stále si pacient. Rozkaz, sestrička. Oco, a ja sa budem o teba starať. Viem variť. Ale čo? Párky, hrianky a vajíčka na tvrdo. No super.
To je vždy lepšie ako nemocničná strava. Už sa na to teším. Začneme nový život. A to, čo bolo... To už nechajme tak. Pán Janák, v prvom rade vám chcem povedať, že mi je veľmi ľúto, čo sa stalo. Mrzí ma, že som Karinine klamstvo nedokázala odhaliť skôr. Robili ste si len svoju prácu, pani Lustigová. Nemá zmysel, aby ste sa za to vinili práve vy. Samozrejme, keď dôjde k súdnemu procesu, tak môžete plne rátať s našimi výpovediami vo váš prospech. Ďakujem. Ja hlavne chcem, aby to bolo rýchlo za nami, aby Rebeka zabudla na to všetko svinstvo, viete? Verím, že sa to čoskoro podarí. Nič iné si neželám. No kto väčšiu? Súťaž. Niekto najviac. Á, moje. Moje sú to bubliny. Ty mi nebudeš práskať. A tam mi tu práská bubliny. Ja som urobil najväčšiu. Adam! Čakaj, čo robíš? Pozri sa, táto, fúkni do nej. Ocino! Poď. Adam, ten potom mi nechaj. Môj láska. Chcem spraviť kladivo. A to sa mi nepodali. Ďakujem. Je mi hrozne ľúto, že som bola taká sebecká. No nie, ty si bola veľkorysá. Lebo si ma prichylila s Rebekou. A čo bude ďalej? Polícia ma obvinila z únosu vlastnej dcery, ale podľa vyšetrovateľky dostaneme aj najvyššiu podmienku. Karin na tom je horšie. Polícia postúpila prokuratúre obvinenia z viacerých paragrafov. Rozvediem sa s ňou. Dúfajme, že Rebeka zostane so mnou. Moje opatera. Takže sa ku mne nasťahujete? Tento raz nastálo. Poďte sa pozrieť, čo som nakreslila. No teda. Čo to je? Princezna. To si ty? A ten koník mi sa podaril. Si šikovná. Dnes mám pre teba niečo špeciálne. Super. Ideme do Viedne. Na žur milionárov. No, tak to si aj viac zarobím, nie? To si píš. Špeciálna klientela. Špeciálne pre teba. Sadaj. Dávam výpoveď. Čože? Počula si dobre.
Dávam výpoveď. Končím. A prečo? Nemal som brať to miesto s Ivonou ako s kolegyňou. Aha. Takže zase ti nedá pokoj. A ty utekáš pred pokušením? S Ivonou nič nemám. Ona má vzťah s riaditeľom banky, ktorý je ženatý. Ako ty. Potrebovala si občas pokecať a v banke sa začali šíriť klebety, že sa stretávame aj po pracovnej dobe. A nestretávate? Áno, ale iba s jej problémami. Takže napríklad, keď sme ťa s Filipom potrebovali v nemocnici, tak ty si utíral slzy svojej bývalej milenke, ktorá má problémy so svojím milencom? Potrebovala ma ako priateľa. Juro, ja neviem, ty si naozaj myslíš, že toto som ja schopná pochopiť? Dobre, hneď na začiatku som ti mal povedať, že to miesto som získal vďaka Ivone, ktorá pracuje v banke. Ale ja som si neuvedomil, že ona si bude nárokovať aj moje priateľstvo. A v čom je pointa? Že nás videli zamestnanci v banke a povedali to riaditeľovi. Ale veď vždy, keď som ti chcel povedať pravdu, tak si mala plnú hlavu problémov z azyláku. No to je fakt výborná výhovorka. Takže ja som nakoniec ten, kto celej rodine nedá priestor na úprimnosť, pretože akože rešpektujete moje problémy v azyláku? To nie je výhovorka, toto je pravda. Juro, ty sa počúvaš, čo hovoríš? Dobre, tak ti oficiálne oznamujem, že ja sa nemienim dať šikanovať riaditeľom kvôli neopodstatneným klebetám. Ak navrhol, že z banky mám odísť ja, alebo Ivona, výpoveď podám ja. Výborne. Takže ty si teraz zase bez práce. Presne tak. Chápeš ma? Nie. Akože ten žúr. No tu teraz počkáš na ostatné baby a žúr bude potom. No, tam si to pekne užiješ, tak istotujem. To je moja kabelka. Au! To sú moje veci, daj mi to. Au! To čo si mi urobil? Drž hubu! Čo si myslíš, že si nejaká luxusná štetka, alebo čo? Tu budeš sedieť a budeš čakať, rozumieš? Rozumieš? Áno. Nie. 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 Chce sa mi plakať a smiať, ešte chcem pred vami stáť, s pravdou von budem vám